To len také, vieš? Potom sa niečo z toho... Nie, to si znal na to malo? Hugo, chod do prdele. Smrdíš. Ešte vytrať troška, jakú sa pozrie. Tak je to vyššie ešte. Skoro voda. Minule som úplne voda bola. To už som nedal. Čo? To už som nedal. Teraz ty ju zvorého dopníkol. Nevidel si, čo som ja minule robil? Na pojdy? Nie. Nepamätáš? Na ostrovi si. Tej pohode taký, ja nič poviem.